Takže ktorých 5 klubov má podľa teba najviac víťazstiev v histórii Ligy majstrov? Fú, najviac víťazstiev. No tak určite Real. Samozrejme, číslo 1. Aha, číslo 1. Keď Real, tak podľa mňa aj Barcelona. Bude isto v tom. Dobre, áno. Fú. Isto niekto z Anglicka podľa mňa. Správne. Manchester. Aký? United, áno. Ešte 2, hej. Jo. Jeden nemecký. Nemecký. Tak potom Bayern Mníchov. Samozrejme. A posledný. Ty kokšo. Taliansky veľkoklub. Taliansky veľkoklub. Tak Juventus. Správne. Yes. Správne, páči sa tento dres, je tvoj, ukáž na kameru. Ak by ste aj vy chceli takéto dresy, tak sledujte Kickwear Slovakia.